druhej triede sme v 8. vagóne. Hej. Čísla 96 a 96. Poďme Žilina. Dobre, bracho. A teraz doľava rovno alebo doprava? Asi rovno to jebneme, ne? Počkaj. Ale je tak, že môžem nájsť hneď, keď chceš. Na Google, ale najprv sa musím vyšťať v kľude. Úplne tu nás mal niekto čakať. A my teraz strašne čúra. Vyšťať. Ľudia nás všetci spoznávajú, všetci sa nás hambia ale osloviť. Ten vôbec nastavoval, videli ste ho? Ten to musel vedieť. Tento som ja. Ako .robo, pozrite, to má dobrý účet. Cristiano Ronaldo, hej? Že .robo. Tečka. Jo? Je to není ono, ten vodom. Čakaj, tu niekde hrajú na ono. Na nejaké bubny, tak to bude ono. Oproti. Počkaj, etnobar to bude ono, ne? Kde to je? Hej, tam oproti. Natáčaš? Ja. To nehaj. Natáčam. Ale naozaj, lebo nejak, ja keď som natáčal. Vyzerá to, že to natáčam. Odpočítalo mi to sekundy, že natáčam. Čaute páni, vítam vás. Čo je tu? Tak to záber na nohy. Ariánske, vieš? Pes. My sme tiež trošku vodili, lebo autom a potrebovali sme to nejak blízko. Čaute. Kubo? Čau, Robo. Ahoj. Poďte si zhodiť. Jasnočka. A opäť pes. To je babu. Aha. Fúha, veľká vec. Natáčaš? Á? To nehaj. Natáčaj, jak hrajú, ne? To si musíme vypísať taký papiery, že sú opravnení v tom čihu. Tak ja idem urobiť. Dobre sú tento chlapík, no tak. Dobre, už ideš. Takže povedz mi niečo. Čo ti mám také povedať? Ľúbi sa ti tu? Mne sa to veľmi ľúbi. A ako sa voláš? Volám. Ja neviem, nepoznám svoje meno. Ty si ten... Som bezmenný. Gertrud. A chcel som, že si na skupine Vodná fajka? Jasné, že som. A prispievaš tam aj nejako? Ale občas áno. Robíš niečo pre vodnú... Čo si robil pre Vodnú fajku? Čo si robil pre Slovenskú Vodnú fajku? Tak zatiaľ nič také, kúpujem si rýchlo zapálne uhlíky a z Egypta si dovážam nejaké 30 gramové nakly za 6 korún. Dobre. A mám 20 cm vodnú, takže to je... Dobre chalani, si na videu. Čau. Čau bro. Si na skupine Vodná fajka? Jasné. Tričko, všetko, toto je pravý. Tuník, vidíš, také bledé Pravý síce. fanúšik, to nevadí, tu máme čerstvého druhého, pozri to a čerstvé ešte, no. Dobre, jak sa ti to ľúbi? Povedz mi, jak sa ti to ľúbi. Cesta bola dlhá, náročná, ale tu je to po piči. A koľko fajčíš Vodnú fajku? Jak dlho asi?
Pomaly. Od júla, tak nejak. A rok dozadu. Koľko? Takže dajme tomu taký rok, ne? A páči sa ti naša stránka, vodná fajka? Jasné. Tak je dobre. A tebe páči sa? Jasné, nemá chybu. Tak je dobre. A ženy sú dobre? Ženy sú také? Sú jasné. Pohodička, ne? On je zadaný dopredu. Tak a zadaný som aj ja, ale tak povedať môžeš, vieš, tu je ich fajka, to je vaša vlastná, hadica, všetko. Všetko je, no. Výbavička, aj na plyn, všetko máme, všetko vybavené. By som skil potom začať a tak porozprávať. Čo, jak sa máte, chalani? Dobre, dobre? A ste na skupine Vodná fajka na Facebooku? Hej, ste? Všetko sledujete? Tak je dobre. A jak dlho fajčíte Vodnú fajku? Asi tak približne koľko fajčíte Vodnú fajku? 2 roky. Aj ty? Aj ty si na skupine? Tiež, dobre, páči sa? Príspevky, všetko, hej? Tak som rád. A čo, to máte vlastnú? Ne, není vlastnú, že? A kotol? Kotol je tiež ich? Pohodičke, a chutí? Čo máte? Pomaranče, prekvapený som, preto sme mali pišky, tam odsku nebolo, predtým boli... Odozeraj, áno, Steamby, tu máte, neviem čo tam je napísané, ale popozerajte. No máme viacej, či stačí jeden? Ja od Steamby ho beriem pravidelne. Takže dobre, jasné. Jak my všetci. Takže máte aj fajky doma, všetko. Samozrejme, zebru mám. Zebru tiež, zebru? Tak je dobre. Sleduj aj livestreamy, všetko. Hej. Dobre, chalani, jasné. Potom áno. Kurva, tam nebude počuť. Daj, jak si koda ide. Zdravím, chalani. Tu máte letačík, Steamby. Čo, ako sa máte, chalani, dobre? Pohode, ste na skupine Vodná fajka na Facebooku, hej? Sledujete streamy, videa, všetko? Tak je dobre. Všetko, pohode, neboj sa. Čau, dobre tu je? Páčte si tu? Si Žilinčan? Nie, z Považskej Bystrice. Nie, z Považskej. A čo, fajčíš, koľko fajčíš vodnú fajku? Dlho? Jak dlho fajčíš vodnú fajku? Nepočítam. Vodnú fajku, jak dlho fajčíš? Aj, 2 roky, 3. 2 roky? A máš aj doma vlastnú, ne? Tak je dobre. Sme urobili jeden. Dobře, fajn. Zdravím, slečný. Môžem vás natočiť trošku? Ne? Hambite sa. Ste aspoň na skupine Vodná fajka na Facebooku? Asi ne, že? Čo vedúca? Ide to dneska? Áno. To je super. Ty si dneska, je, že? Ďakujeme. Všetko dobre, pozdravujem. Pekne toto vyzerá. Všetko bude na videu. Môžem natočiť trošku? Jasné. No, poznáte nás, ste na stránke? Tak je dobre, sledujete streamy, všetko? Čo ste mali? Pomaranč, dobrý bol aspoň? Ste odtiaľto do Žiliny? A máte doma fajky, ne? V pohode. To je vaša, tiež máte vašu? Pohodička, to máte z Egypta, ale ne? Či? Hej. To vyzerá byť taká egyptská pohodička. A čo, Jako, páči sa tu? Bude niečo častejšie, nevieš? Čo častejšie? Tuto? Tak tu akože bude fúr, ale akcie neviem. To sa potom spýtame, akože spýtame sa majiteľa a pohode. Jaj, chalani, a čo? Teraz ste došli niekedy, ne? Ešte teraz nefajčíme tú sebočku a ideme sa znova, čo si dať ešte. Jasne, dajte si čo. Dobre, chalani, budete na videu, nevadí? Nevadí, dobre, vidíme sa. Čaute, chalani, čaute. Čo je? Zdraví, môžem vás natočiť trošku na Vodnú fajku? Facebook ste tam? Na Vodnej fajke nepoznáte na Facebooku? Ne, nevadí. Čo? Dobre, jak fajčíte? Čo? Čo máte? Chutí pohodičke? A odtiaľto ste zo Žiliny? A chodívate často sem, či ani nie? Párkrát. Tak ale Vodnú fajku ideš máte radi, ne? Hej. Tak je dobré, čo? A čo je to perfekt? A čajek tiež, to som si dal tiež, veľmi dobre majú čajek. Veľmi dobre. Fajčevate akože aj častejšie, aj doma máte ako fajku, alebo nie, hej? Koľko asi tak fajčíte, akože... Nech sa povedať, že 10 rokov. 10? Ste sa nespoznali ste sa pri Vodnej fajke? Čau, nie. Nie. Áno. Dobre, ďakujem vám a vidíme sa. Dobre, díky, dovi. Na
Vodnú fajku. Poznáte našu skupinu? Vodná fajka na Facebooku. Hej. A čo som chcel? Čo, chutí? Čo máte? Vlastnú fajku? Vlastná fajka. Tanierik? Není? Tanierik. Ne, netreba. Poď, čo fajčíte? Čo máte naložené? Elements. Jaký element? Pohodička. Hej, tu vidíš, že máte tiež rovnako jak ja, to je dobrá, že? Popočíme si sa. Čo, jak dlho fajčíte vodnú fajku? Už to zdolo. Hej. Také 2 roky, 3? Rok? Máte každý aj doma vlastnú? Takže aj doma palíte, či ani ne? Ale hej, čo by ne. Áno, tak je dobré. Dobre, babi, čaute, babi. Čau. Babi, ste na našej stránke, Vodná fajka? Sme. Ste. Dlho. Ja viem, ja si pamätám fotky, to sa nemusíš Ale. baviť. Ja vieš, však tam prispela fotky, ale odniekiaľ, neviem, či si tam ty dala fotku. Ale Ja som tam odniekiaľ. dala zopak. Ty si dala, to vieme, tam si mala aj komenty dosť veľa, ne? A ja neviem, tak povedzte mi ešte. Všetci nadržaní chlapci za internetom. No, jasné. A ja neviem, ešte raz, koľko fajčíte vodnú fajku už asi? 4 roky. 4 roky, tiež 4 roky? 4 roky. Aj vodnú fajku máte doma? Hej, máme 4. 4? Fú. Však ja mám 3. Konkurencia s vami. Áno. Začali sme asi s jednou hadičkou a potom už viac. Tak je dobré. Kúpujete veci od Steambeho alebo tak? Alebo máte nejakého vlastného aj? Ešte sme neobjednávali, musím sa priznať. Jaj. No, lebo u nás je to hneď. Keď vy máte, tak ja, Ale jasne. môžeme skúsiť. Jasne. Keď dojdú zásoby. Plánovali pár razy. Tak je dobré. Čo mi ešte poviete o sebe? Sme z Turzovky. To asi neviete, kde je. To si nájdem na Google, no. Ďalej. Ďalej neviem. Nevieš, a čo nám povieš ešte ty? No povedz niečo. Čo vám poviem ešte? Slobodná, mladá, pekná. Hej, Hej, trafil som? trafil. Dobre. Ale neviem, či pekná. Kubo, pekná? Odpovedz. Aby ne. Nehambi sa, no, aby ne. Aj druhá slečna je pekná. Tak je dobre. Chutí? A vy čo? Ja som zadaný. No. Povedz si nám ešte, čo fajčíte teraz? Teraz máme kokos s čerešňovou melasou. No, nejaké veci, Dobrý. Úžasné. Odporúčame. Odporúčate, tak je dobre. A páči sa tu pekná čajovňa, pohode, dá sa? Hej, my tu stále sme tu. Si pamätám, keď to Roman založil. To bolo dosť dobré. Áno. No jasné, vynikajúca vodná, pán. To som rád. A u Jostynky by urobiť aj nejaké muzíky. Chalani, ešte raz mi osviežte, že čo tam máte vlastne naložené? No, tak naložené máme sladký melón elements, vodný melón elements, metu, 3 metové melasy, čef, nejaká, neviem ani aké melasy, a ešte podrobne vie on, takže... Ja viem, ja už nič neviem. Však si ja video. Však ja viem. Pohode, to sa vysvetlí. Opýtal, ani neodpísal. No tak svojím spôsobom je to škoda, lebo je to tak povedať osobnosť, ale Prúd tam prispieva, každý vie o ňom niečo, alebo každý si o ňom myslí niečo to svoje, či už pozitívne, negatívne. To tu mohol osviežiť s tými vlasmi a pobleci, to by bol pôjde. Ale tak celkom taká smotánka tu je aj šiša zón. Ja som aj nevedel, že prídu. Je tu šiša zón? Ne, to je ten... Čo dávali na Mony. To je ten Stone. S tým ho má. To je tuším 15 večok, ale... Sám sa natáčam. Sám sa natáča, je to Natáčaj plný sa. hlupák, debil. Musím si vsadiť ďalší demolovaný ako... Kam odišli babi? Jednu dokonca. Robo, kam odišli babi? Babi odišli domov, Hej. autom. Sa s nami ani nerozlučili. Celý sex, ale že Kubovič si dal, ale on si musí viac vypiť, no, že keď si vypije, volaj mi. Volaj. Sa stihnem aj... Ti ďalšia, pozri sa, nejaká vec ide. Stihnem. Pozri, nejaká vec ide. Chodź, rozhovor, dobre, mohli ste tu. Rýchly prachy. Veď prednedávno dal bol ako
Zdravím vás, babi. Zdravím, Ste prišli na túto udalosť si pofajčiť trošku, iba tak? Ja nefajčím, takže... Nefajčíš? Ani ja nefajčím, ale vodu si dám. Nám už je strašne zlé, myslím. Sme na odvykačke. A nie je zlé, ale ja to pre tých ľudí, čo nespravím. A tak. Kurva, svetlo A je to vysel. tu výborné. Počkaj, ja pripojím externé svetlo. Zelby. Dneska sme prišli Zelby. Jaj, a tu čo ste boli na dovolenke? Počkaj. Vidíš, počkaj, čo budem robiť. Musíme kupca a doba. Áno, daj to, nehovorte. Frárka mi Niečo pekné naspievať, alebo povedať. Dajme tomu. No daj, zaspievaj, daj niečo. Hlboký dom. Daj niečo. No povedz. Nehábi sa. Griletáva. Viete, tak to ste nám dodebali. Babi, Vôbec nezaspívali. babi, som sklamaný. Budete na internete, že ste sklamaní. Všetci sme sklamaní, oni sú sklamané, že nezaspívali. Aj Steve, aj Venty, že ona ma nepozdravili a tak. Nevadí. To je Žilina je kúsok. Môžem prísť odkedy. Tak to už áno. Babi, vy fajčíte? Čo len tak postávate? Keď nechcete byť zverejnené, tak povedzte. Na Facebooku, na YouTube, no. A pojďte na tú našu stránku, tá vodná fajka. Iba koľko robo? 78? 78 400 tuším. To je nič. Spravte preklad do angličtiny s vašou originalitou. V Bratislavsku sa prebijete všade. Neviem, či to je, ale už som v pohode. A ja? Mám takou slivkou. Dal som si slivku, tak... Ty si nedáš slivku? Slivku. Ne? Dneska ideš iba na vínečku, či až neskôr? Až neskôr, hej. Ja sa nechcem hneď získať. Musíme to vypiť hneď. Halt die Mondi. Und der Staff.